Objednal si bezplatnú kontrolu hasiacich prístrojov. A ty čo na to? Prišla k nám objednávka na bezplatnú kontrolu hasiacich prístrojov. Super. Tu máš nejakého VIP zákazníka? Či si niekto robí z teba srandu? Bo takýmto spôsobom to nie je moc udržateľné robiť. Veru nie. Tak som zavolal majiteľovi, že ako to myslel. A on mi hovorí, že veď to len nejako prebehnite, dajte papier a hotovo. OK, ty čo na to? Som mu poďakoval a zaprial veľa šťastia. Čo ma však mrzí je to, že vždy sa nájde niekto, kto to takýmto spôsobom urobí. Mám v čerstvej pamäti, ako som sedel so synom na urgente pod večer v nemocnici a prišla panička v štekloch kontrolovať hydrant. Prelepila slzičky a odišla ďalej. Toto bola kontrola hydrantu a tlaková skúška hadice. Tak tam sa to dá bezplatne potom.